Víťazná séria futbalistov Podbrezovej stále trvá. Majú za sebou futbalisti Podbrezovej veľmi zaujímavý týždeň. Vyhrali dva zápasy aj s dohrávkou. No a o tomto dvojzápase a nielen o tom sa budeme rozprávať dnes s Vladimírom Barborom, ktorý má dnes premiéru v štúdiu, takže vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Všetko v klidku, kamery nerobia problém. Tak je to premiéra, ale dúfam, že to zvládne. To svetlo je také horúce niekedy, však. Pali. To sa, neboj sa, horúca stolička nebude. Ja si myslím, že máme sa o čom porozprávať. A aby som ťa tak hneď na začiatku poriadne rozbehol, tak čo sa udialo vlastne v tom poslednom týždni? Máš tam za sebou jednu veľkú premiéru, takže môžeš nám o tom porozprávať. Vylev svoje srdce. Tak premiéra je ten gól prvý, čo som strelil za nielen Podbrezu, ale celkovo v druhej lige za mužský futbal. No a tak bol to gól do prázdnej brány, čiže to sa nedalo nedať. Ale tak pozerali sme ten gól akurát aj teraz, tak myslím si, že Boris Godal, to je hráč, ktorému si sa asi musel veľmi poďakovať nielen po zápase, ale možno ešte aj po tom šatni, lebo tak na zlatom, na striebornom alebo na akom podnose si to dostal? To bolo na zlatom, myslím, že. A poďakoval som mu aj po zápase, aj keď som dal ten gól, ten ma vystískal hneď na ihrisku, čiže bol rád aj za mňa. Ale tak keď si to tak zoberieš, tak vlastne Boris Godal, ty si to sám povedal a celkom trefne si to trafil, že na to, že sa stoper zrazu dostal, už bol na pozícii hroťáka, už to išiel zakončiť, tak on sa vlastne vystrieľal už v zápase predtým pohárovom proti svojim bývalým spoluhráčom z Trnavy. Áno, tak tam strelil dva góly a tu sa dostal do 16-ky pred brankára, čiže tam sa stačilo spýtať brankára Kantokse. No a videl tam mňa, čiže mi to ponúkol šancu dať prvý gól. Aký je to pocit? Trošku nám to opíš. V podstate nečakal si na to dlho, lebo tých štartov vlastne za mužov nemáš až tak veľa. A možno ani nie také plné minutáže. A dostal si sa v podstate na pár minút aj v tom zápase so Slovanom, ktorom ste jasne dominovali a prevalcovali ste najvyšším víťazstvom v sezóne Bratislavčanov v pomere 5-0. Takže naozaj ste sa v tom zápase bavili, tak je dobré aj naskakovať do takéhoto zápasu a za tých pár minút sa ukázať, že aj ja by som si jeden z tých piatich rád odkrojil. Tak je to super pocit, že som dal ten prvý gól, no a dúfam, že to bude padať častejšie. Teda už budem naskakovať, čo dúfam, že áno. A celkovo, ako si to ty prežíval, ako si to vnímal, zrazu to videl, zatrepotalo sa to v tej sieti, že čo to s tebou robia vtedy také tie emócie? A tak nejak emócie som nemal veľké, bol som rád jednoducho za ten gól a nejak špecificky som to neoslavoval. Toto sa hovorí, že sú to ťažké zápasy, pretože jedna vec, hráte doma. Všetci od vás očakávajú dobrý výsledok, alebo teda víťazstvo, najlepšie povedané. Nahrali ste proste s týmom, ktorý je na dne tabulky, alebo teda pohybuje sa v tej spodnej časti tabulky. Čiže naozaj toto sú ťažkí súperi, ale možno ste sa aj obávali, že či tam nepríde viacej hráčov z Ačka, keďže myslím, že Slovan vtedy hral až v nedeľu a toto bol zápas piatok. Napokon prišla zostavička, ktorá dostala 5-0. Áno, tak boli tam aj chalani z prvého tímu. No a zápas je každý jeden ťažký v tejto druhej lige, čiže my nerobíme rozdiely, či taký super alebo taký. Čiže my sa na každý pripravíme na 100% a snažíme sa podať čo najlepší výkon. Perfektná pozvánka na tento zápas bol ten zápas, ktorý ste odohrali predtým s Trnavou. Ja som na tom zápase bol a ja všade, kde chodím, tak rozprávam o tom naozaj, že je pomaly slovenská Barcelona, pretože krásny futbal ste hrali proti tej Trnave, aj keď teda napokon na penalty ste prehrali. A tam boli diváci, videli, ako vyzerá tá vaša hra a dosť ma zaujímalo, že teda, že či prídu v piatok na ten zápas. Čiže asi ten rozdiel tam bol na tú Trnavu, bol asi oveľa väčší počet. Áno, určite. Tak tam sa prišli tí diváci pozrieť na tých Trnavákov, by som povedal. No a myslím, že v tom zápase sme ukázali, že ako sa má hrať futbal celému Slovensku, nielen našim divákom. Čiže myslím, že môžeme byť spokojní s tým výkonom, aj keď sme nepostúpili, ale myslím, že to bolo fajn. Asi aj trošku mrzí, že tých nechodí viac, pretože momentálne sa nám to občas tak blísne na tejto plazmičke našej aj tabuľka. A opäť ste sa vrátili na čelo toho druholigového pelotónu. Tak ako sa na to pozerá? Tak je to fajn, no a ešte máme dva zápasy pred sebou a dúfam, že budeme v tej zimnej prestávke zimovať na tom prvom mieste. Že už sa nám to podarí dotiahnuť. Ako čo vravil tréner, ty si vlastne užil to po zápase, po víťaznom, ty si bol po strelenom góle, čiže aké boli jeho pocity, alebo čo vám hovoril po tom zápase? Ja si myslím, že tá spokojnosť tam bola, ale v podstate mu veľakrát asi ani tak nejde o výsledok, ako ten systém, ktorý keď sa dodržiava, tak je spokojný, ako to bolo v tomto prípade? Áno, tak bol určite spokojný, keďže sme vyhrali a on je ten typ trénera, čo radšej vidí peknú hru,
a splníme to, čo si on vyžiada od nás. No a mne osobne pogratuloval k prvému gólu a bol šťastný, čiže tak. Výplata stíha tomu, čo ťa čaká za chvíľočku v kabíne, pretože dúfam, myslím, že áno. Premiérový dúfam, gól. Dúfam, že áno. Už to má náš pokladník zapísané. To bude, určite, ale toto takže sú zase také príjemné pocity na platbu. Áno. Ja som chlapcom nabádal, že tí, čo chodia sem do štúdia, že aj tí by mohli mať za takú mediálnu prezentáciu, že by mohli niečo platiť, aj len sa bojím, či mi potom chalani budú chcieť sem chodiť. Všetci budú odmietať zrazu. Keď budú musieť za to platiť. Ja som bol pred nedávnom a zase musím platiť. Ale nie, tak samozrejme, podľa mňa, ale Boris Godal by si ešte možno zaslúžil niečo také navyše, ako len ďakujem pekne. Hej, tak možno mu dám nejakú tú sladkosť, alebo dačo. Dobre, Borisko, takže toto som ti vybavil, nejakú sladkosť. No a poďme na ten ďalší zápas. Ten si sa už ale nedostal do zostavy, takže si ho odsledoval ako divák. Bol si priamo na tom zápase, Dubnica, dohrávka. Zrazu najskôr mne to teda pípalo. Ja som bol akurát na zápase Dolný Kubín Žilina a sa mi to tam miešalo, zrazu pozerám. Bo 0-1, čo sa deje, teda respektíve 1-0 domáci. Mm-hmm. Potom tam lietali nejaké červené karty, dokonca Erika Grendela som mal na linke priamo. Takže vyzerá, že trošku vás aj prefackali súperi. No tak bol to ťažký zápas. Od tej 40. ku koncu prvého polčasu sme hrali o jedného naviac. No a potom aj začiatkom druhého polčasu, tam v 60. minúte ďalšia červená padla. No a ja ako divák z lavičky som si už myslel, že to poje ľahko. No len oni odolávali celý zápas, boli v bloku, v obrane, no a ťažko sa dostávalo pred ich bránku. No až nakoniec to Špiro zobral do svojich rúk a v 90. minúte 20 sekúnd dokonca dal gól, čiže sme radi. A toto asi sa hrá ťažko, keď super dostane červenú kartu, tak tam je jasné, že s vami nebude hrať otvorenú partiu, no. Takže sa len stiahne, bude odkopávať lopty a možno nejaký ten break vyjde. Áno, no oni a už keď hrozili, sú to dve, hrozili s protiútokou viac menej celý zápas, čiže že na to sme si museli dávať len pozor. Bol to taký trošku škaredý futbal, s ktorým vy asi máte radi hrať otvorenú partiu a futbal so superom, ktorý takisto hrá, ako napríklad Banská Bystrica. Tam to lieta hore-dole, padne gólov veľa na tej strane. A toto asi bol trošičku iný typ futbalu. No, bol to iný, lebo sme museli dobíjať ich obranu a to je dosť náročné. Nebol to taký otvorený futbal, že sme mohli postupnými zakladaniami ísť až do útoku a až do šance sa dostať. Čo je lepšie? Vyhrať 5-0, pohodlne osláviť takýto veľký debakel, keď dáte superovi, alebo vyhrať takýmto gólom už v nadstavenom čase, kedy ste si mysleli, že si budete brať bodík a napokon ste zo superového ihriska donesli všetky tri? Tak lepšie je vyhrať 5-0, ale viacej si ceníme takúto výhru, že je náročné proste ten zápas celkový a v poslednej minúte dáme ten víťazný gól a bereme si všetky body. Ty si vlastne u mňa prvýkrát, takže vidím, že celkom si sa dobre rozhovoril pred tými kamerami a teraz môžeš mi povedať, alebo teda našim divákom, fanúšikom Podbrezovej, že vlastne odkiaľ si prišiel, ako si si prešiel všetkými tými mládežníckymi kategóriami, dokonca ty máš aj jeden Fortuna Ligový štart v najvyššej súťaži, takže nemáš toho až tak málo za sebou, takže nech sa páči, pripraviť sa, pozor, štart, púšťam ťa. No tak som zo Žarnovice, tam som aj začínal so svojím futbalom. Potom som sa dostal do Bystrice, Jupi Podlavice, tá futbalová škola Mareka Hamšíka. Tam som bol, myslím, že dorastenecký vek, alebo ešte predtým, čo bolo. Tam som bol 8. a 9., čiže 2 roky som tam strávil. Stáde som sa následne do Žiliny premiestnil, no a tam som bol 4 roky. No a odtiaľ som šiel na hosťovanie do Senice. Tam sa mi nejak nepodarilo uchytiť. Odohral som tam jeden zápas, Fortuna Ligový 20 minút. No a potom som šiel sem do Podbrezovej, kde som aj momentálne. Vlastne Podbrezovú si podpisoval v lete? Áno, myslím, áno, v lete. Nebolo to len také, že jedna plus jedna opcia, lebo myslím, že to už bola taká poriadna zmluva na, áno, myslím, 3 roky? 3 roky. Takže na 3 roky, takže si trošku tú Podbrezovú užiješ. Mhm. Asi najvyšší cieľ dostať sa a opäť nakuknúť a pripísať si tie Fortuna Ligové štarty, ale na to si budete ešte musieť trošku zamakať. No ešte máme pol sezóny pred sebou, čiže máme toho dosť pred sebou. Spomínal si Jupi Podlavické, Banskobystrické. Mám ťa pozdraviť od Ivana Štulajtera. Takže ďakujem. Juko, díky aj za nejaké tie tipy, ktoré mi na teba dal. Vravel, že si vravili, že toto je chalanisko super talentovaný. Poďme si ho trošku až pomaly v perínke, pretože neviem, či po mladíkov takto sa zvykne chodiť. Keď si chodil, myslím, že vlakom alebo autobusom, tak vždy po teba nejaké auto prišlo.
To sa teda nejakým výnimočným spôsobom o teba starali v tom Jupiku. No áno, lebo ja som chodil v Žarnovici do školy, no a každý deň som cestoval do Bystrice na tréningy, čiže nejak som to nestíhal moc. Čiže som prišiel na autobusovú stanicu a tam musel niekto po mňa prísť, lebo pokiaľ by som čakal na nejaký autobus alebo spoj, tak by to trvalo dlho, aby som nestihol tréning. Verím tomu, že by si mi niečo vedel prezradiť aj na Ivana Štulajtera, ale to teraz preto tu nie si. Ja poznám dosť rokov na to, aby som o ňom vedel veľa, veľa. Ale skôr on mi prezradil, že aj napriek tomuto, takej tej nadštandardnej starostlivosti, tak ty si sa jedného dňa rozhodoval, že či sa nevykašleš na ten futbal a či ťa nejakým spôsobom nezlákajú radšej motorky. Takže čo to bol za divoký vek? Áno, tak ja keď som bol ešte prvák na základnej, tak otec mi kúpil motorku malinkú. No a postupom času ma to začalo viac a viac baviť. Chodili sme na preteky kade-tade po Slovensku. No a ešte keď som bol v Bystrici, tak sme mali jeden zápas a ja som mal aj pretek vtedy. Čiže som sa rozhodoval medzi tým, či pôjdem na preteky, na zápas, tak sme vyskúšali trénera sa spýtať, či by ma tam pustil. Čiže ešte to bolo také obdobie, že som bol medzi futbalom a motorkami, ale nakoniec som pri futbale ostal. Asi neľutuješ? Neľutujem. A vtedy ti tréner čo na to povedal, keď si sa ho spýtal, že či môžeš ísť na tej preteky motorkárske? Nebol moc vysmiatý, ale tak vtedy to bol ešte taký vek, že to nebolo na profesionálnej úrovni, čiže nejak nerobil problémy. Ja som to práve zažil od jedného trénera nemenovaného Alexandra R., keď prišiel chlapec a hovorí, ty si kde bol celý týždeň? A ten chalan má možno 13 rokov. Hovorí, že ja som bol u babky. Aha, vravne, my sme trénovali, ty si bol u babky. No tak cez víkend ideme na zápas a ty môžeš ísť k babke. Hej, čiže tam sa s tým akože nepárali. Tak som bol prekvapený. No a tvoji spoluhráči, ty mi zase prezradili niečo iné z tých dvojkolesových. Táto show na štvorkolesový. Takže ty si taký motošport načenec. No, taký. Bavia ma auta. Teraz pozerám videa hociaké. Čiže aj tým autám mám taký sklon trošku. A skôr také, že sa v tom vŕtať, alebo pozerať si také nejaké nízke placky, alebo... Nie, celkovo pozerám o autách, aké nové výjdu, nejaké tie, čo sú videá. Celkovo o autách, tie novinky, čo sú. Nejaký taký profiasci. Nie, to zase až tak nie, Čo sa vedia krútiť. Normálne teraz som to aj ja pozeral, ale mi vypadlo meno toho pretekára, čo robí také na autách, také veci po velodrome, kade tade, pomedzi a točí sa. Ja si spomeniem o chvíľočku. No a ja vlastne, ty si musel si už aj povedať, že ako už by mohla prísť nejaká tá pozvánka do Kopačiek, lebo myslím si, že pre teba to nebolo nič nové, pretože asi odsledované si to mal. Hej, tak ja som sledoval, čo naši chalani sem chodívali a oni, čo robili rozhovor, tak ja som si tak v hlave premietal, že čo by som ja povedal na ich mieste, čiže už som trošku to tak trénoval dopredu a nakoniec prišla pozvánka. Ale aký to bol pocit, a to mi ty povedz, pretože nemám také dosť divoké číslo, ty si mohol myslieť, že sa teraz, dobrý deň, že to bude nejaký prieskum, mám také zvláštne naozaj číslo, také netypické, ale po tom góle, ja som ťa ešte nechal dozrieť nejaký ten 1-2 dní a potom som ti volal proste, že ideme na to, tak potešil si sa, alebo srdiečko trošku začalo pumpovať, a už to prišlo. Na jednej strane som bol aj rád, ale ako som ti už spomínal, že nie som ten nejaký vyhľadávač týchto rozhovorov, že ešte som s týmto nemal skúsenosť, že to je prvýkrát, čiže mal som trošku také rozbuchané srdiečko, ale tak som rád. Ale dá sa to zvládnuť, nie? V pohodičke. Ale dá sa na to zvyknúť. A už sa tešíš na to, ako sa ideme na záver zahrať. A futbal alebo hokej? Ja asi pri tom futbale ostávam. OK, hokej, nebude tentokrát, bude futbal. Áno, Vilo, dobre si sa spýtal, sme ready. Už ani v ready nemáme, ako sme mali na začiatku po niektorí. Loptu si zober, si host, takže hodíš buly. Nehoď si sebe, nemusíš ani mne. Stačí, keď to trafíš do stredu. Budem sa snažiť do stredu. Už aj to sa mi stalo, výborne. Dal si mi to na celkom dobrú palebnú pozíciu. Tu sa hovorí, že čo strela, to gól, a tak nejak som si to presne k tej žrdi. Ďakujem. Není zač. Na budúce dúfam, že vyhráš. To isté platí aj pre teba, čo tu pre tvojich spoluhráčov sem približne raz za pol roka ti vyjde, že sa tu ukážeš, tak to nejak vychádza. V prípade, ak strelíš hat-trick, ak ho strelíš na budúce, tak opäť prídeš. Teraz sme sa nerozprávali o tom, aký je váš najbližší zápas. Keby sme to možno nahrávali ešte včera, tak sa bavíme o tom, že robíme pozvánku na piatkový duel s Humenným, ale
Tam už oficiálne je to teda potvrdené karanténa, takže na ten ďalší najbližší štart si budete musieť trošku počkať. Áno, teraz najbližší Rohožník o 2 týždňa v nedeľu a potom až o mene. Takže to sú posledné dva zápasy, ktoré vás ešte tento čakajú rok. Tento rok, alebo teda túto jesennú časť. Ak to zvládnete, tak zimujete na prvom mieste a myslím si, že to je taký zatiaľ ten čiastkový cieľ. Áno, dúfam, že sa to podarí. Dobre. Vladimír Barbora bol mojím dnešným hosťom. Jeho premiéra, ja si myslím, že dopadla na výbornú. Ak ste si to teraz zapli na konci, tak si to pozrite ešte raz. Ja si myslím, že naozaj na výbornú dopadla. Takže teším sa na ďalšie kopačky spoločne s vami.